11. júl na Rade sú správy po slovensky. Riaditeľ Kancelárie pre Kosovo a Metochiu Peter Petkovič odkázal premiérovi dočasných prištinských inštitúcií Albinovi Kurtimu, že pokým je prezidentom Srbska Aleksandar Vučić, Kurtimu sa nepodarí jednostrannými aktivitami vyhnať Srbov zo severu Kosova a zmeniť etnickú štruktúru v štyroch srbských obciach. Petkovič v oznámení uvádza, že Kurti nehanebne útočí na srbský národ na severe Kosova a počiarkol, že jediný zdroj problémov sú Kurtiho násilnícke a jednostranné aktivity. Dnes si pripomíname Svetový deň populácie, ktorý bol vyhlásený v roku 1989 Populačným fondom OSN ako spomienka na rok 1987, kedy počet obyvateľov na Zemi dosiahol 5 miliárd. Pri tej príležitosti Dom zdravia dr. Jovan Jovanovic Maj v Starej Pazove zorganizoval dnes v Mestskom parku bezplatné merania tlaku a hladiny cukru v krvi. Zastaviť sa tu mohol ktokoľvek z občanov, kto mal záujem, a ten bol dosť dobrý, keďže sa tu dalo vyšetriť takmer 100 občanov. Zároveň sa mohli lekárov a sestričiek opýtať na všeličo, čo ich zaujíma v súvislosti so zdravotným stavom. Ako pre RTV Stará Pazova vyhlásila doktorka Biľana Grubičová-Dedierová, najčastejšími ochoreniami medzi staropazovčanmi je hypertenzia a cukrovka. Vysvetlila, že každý záujemca môže denne vždy ráno navštíviť preventívne centrum, ktoré sa nachádza cez cestu oproti pošte, kde zdarma mu bude zmeraný tlak a cukor v krvi. Zároveň Dom zdravia dvakrát mesačne organizuje poradňu pre diabetikov, ktorí orálne užívajú lieky, a raz mesačne sa realizuje poradňa pre pacientov na inzulínovej liečbe. Poradne sú bezplatné, ale je potrebné sa objednať u zdravotnej sestričky. Ministerstvo pre ľudská a menšinové práva pri príležitosti Svetového dňa populácie zverejnilo, že podľa posledného sčítania obyvateľstva je viditeľný proces demografického starnutia. Ako sa uvádza v oznámení, starnutie populácie je výzvou, aby sa pokračovalo v práci na opatreniach politiky aktívneho starnutia, tiež aby sa venovala osobitá pozornosť a starostlivosť rodine v spoločnosti, ako aj podpora medzigeneračnej spolupráce a solidarity. Prvoradým cieľom našej spoločnosti by aj naďalej mali byť mladí ľudia, ktorí musia prevziať úlohu silnejších v našej spoločnosti. Ministerstvo mieni, že musíme všetci výraznejšie pracovať na vytvorení priestoru, ktorý mladým ženám a mužom poskytne príležitosť na ich kontinuovaný osobný a sociálny rast a rozvoj. V budove pokrajinskej vlády boli dnes podpísané zmluvy s predstaviteľmi 17 národnostných rád národnostných menšín, ktorých sídlo sa nachádza na území AP Vojvodiny. Patrí tu aj Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny. Po opätovnom prerokovaní rozpočtu AP Vojvodiny pre národnostné rady bola určená ešte suma 10 miliónov dinárov. Z toho 5 miliónov je na financovanie bežných výdavkov a bežných činností národnostných rád. Ide o dodatočnú finančnú podporu na doteraz už vyčlenených 61,6 miliónov dinárov. Celkovo je to teda za rok 2023 vyše 71,5 miliónov dinárov pre národnostné menšiny, čo je doteraz rekordná suma v histórii určená pre tieto skupiny, povedal podpredseda pokrajinskej vlády Žolt Sakalaš. Žatva pšenice a jačmene je v plnom prúde. Podľa doterajších údajov z terénu žita budeme mať pre svoje potreby dostatok, ale úroda je slabšia, než vlani vyhlásila riaditeľka Združenia Žito Srbska Sunčica Savovičová. Na staropazovských poliach kombajny pracujú už 2 týždne a poľnohospodári by boli spokojnejší s bohatšou úrodou. Aj keď postupovali presne tak, ako mali, počasie si robilo svoje a preto sa výnosy pohybujú od 4 po 8 tón po hektáru. Výrobcovia nie sú spokojní ani s výkupnou cenou, akontačná cena 18 dinárov je veľmi nízka. V jesene bolo na staropazovských poliach v celej obci posiatých 6600 hektárov pšenice a na začiatku vyzeralo všetko optimistickejšie, avšak po žatve optimizmus pomaly opadá. Žatva by mala byť ukončená o niekoľko dní.
Pred pár dňami sa v Bratislave uskutočnilo vyhodnotenie 4. ročníka literárnej súťaže Dolnozemské zlaté pero, ktorú vyhlasuje Spolok Slovákov z Bulharska. Na podujatí, ktoré sa konalo v priestoroch Bulharského kultúrneho inštitútu, boli prítomné aj dve ocenené staropazovčanky, Anna Malková, ktorá získala špeciálnu cenu za prózu pre deti, a Anna Simonovičová, ktorej patrí tretie miesto za poéziu pre dospelých. Predsedom trojčlennej poroty bol známy rodák zo Starej Pazovy, spisovateľ a prekladateľ Miroslav Demák. Účastníci sa presunuli aj do sadu Janka Kráľa, kde sa konal program pri príležitosti Dňa zahraničných Slovákov. Fotografie zverejnil na facebookovej stránke Spolok Slovákov z Bulharska. Zajtra 12. júla je Petrov dan, je to tradičná oslava dediny Golubince a pri tej príležitosti bude pre prítomných pripravený pekný program. Pred zámkom Šloss sa predstaví mladý spevák Zoran Petrovič Zole v doprovode svojich kolegov hudobníkov. Golubinčania už dlhý čas nemali koncerty v tomto priestore, preto sa očakáva veľká návštevnosť. Koncert začína o 9. večer. Organizáciu podujatia podporili obec Stará Pazova a miestne spoločenstvo Golubince. Sucho a horúco, to je predpoveď meteorológov na najbližšie dni. V stredu polooblačno, oblakov menej, slnka veľa, čo sa odzrkadlí aj na teplotách. Tie sa budú pohybovať od ranných 22 až po maximálnych 37 stupňov. Dávajte na seba pozor a dodržujte pitný režim. Vietor pocítime slabo z premenlivých smerov. A ešte meninová bodka na záver. Vo Vojvodine dnes meniny oslavujú Milota a Miluša, zajtra Boriša a Nina. Samé dámy, všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa. Majte sa pekne.